Jelšava leží na hranici Revúckej vrchoviny a Slovenského krasu. Kým severne budujú vrchy rudonosné horniny Slovenského rudohoria, južné svahy sú vyformované z vápencov Jelšavského krasu. Je to úplne odlišný svet od magnezitkou pretvorenej krajiny juhu Jelšavského Podolia. Na vrchy sme šplhali najprv od starého Jelšavského hradu. Prešli sme do katastra obce Nandraž, ktorá profitovala z ťažby železnej rudy v týchto horách. Tady človeka a pokračuje to do zádu, no, ale skôr to vyzerá, že to tam nasypali. V Banskej oblasti sme sa dotkli len okrajovo a zakrátko sme prešli do oveľa príťažlivejšieho prostredia Jelšavského krasu. Je to vidieť ďaleko. Narážame na prvé krasové jamy a kvetnaté stráne. Vrchol Troch Peniažkov poskytuje skromné výhľady na Nandraž i na Muteň. Vrchol susednej skalky výhľady neposkytuje. Za to vrcholové skalky pritakávajú pomenovaniu tohoto okrajového vrchu nad údolím Muráňa. Výhľadové miesto nachádzame severnejšie od vrcholu a je pekne upravené. Nečudo. Z tohto miesta je skutočne exkluzívny pohľad na Jelšavu. Od dávna. Od krasovej oblasti na juhovýchode cez magnezitovú priemyselnú časť až k Moránskej planine na severe. Historická časť Jelšavy súčasné dominanty. A to už nemáme čas, to pozrieť. Keby sme nechytili auto. Vynikajúce výhľadové miesto malo jednoznačne strategický význam. Hej, ale kvôli čomu? Pravdepodobne s tým súvisí aj neďaleký opustený bunker. Potom to išlo už na slavu. No a prečo by tu byli tie práta? Na vyhliadku vedie z Jelšavy významová značka a vďaka nej sme ľahko našli pohodlný zostupový chodník. Do neveľkého Jelšavského krasu sme sa vrátili o 3 dní, do jeho južnej časti.
z Jelšavskej Teplice sme prešli cez trať pod strmé svahy vrchu Muteň. Kvôli neprechodným chrapaždinám na okraji sme museli začať šplhať hore cez opustený kameňolom. Hneď nad kameňolomom sa otvárajú výhľady do severovýchodného okraja Rimavskej kotliny. Vyhrievané krasové stráne sú kvitnúcou kaviľovou záhradou. Jazero Gemerské Teplice, Slovenská skala. Výstup strmou stráňou bol pre nás lahvotkou. Šivetice. Vrchol Mutenia hyzdí anténna veža, ku ktorej vedie zo Šivetíc pohodlná cesta. K výhľadovému okrajovému bralu však nezachádza. Viac ako výhľad nás tu potešila nádielka Popolavcov. Z Mutenia sme prešli na susedný múrik, kde nás víta val s priekopou. Nad ním na vrchole sú skromné pozostatky Šivetického hradu. Bol to malý hrádok s jednou obytnou vežou. Pomerne dobre sa zachovali zvyšky jeho kamennej hradby. Už v dobe bronzovej tu bola opevnená osada. Hrad postavili pravdepodobne Zachovci po roku 1272, ale obdobia prestavieb hradov sa nedožil. Hradby obkolesujú len jedno malé nádvorie s priemerom približne 25 metrov. Valy z dvoch strán vznikli už asi v období hradiska. Dobre, stojte. Stojte na hradbách. Stojte na hradbách. Tvárte sa, že ste na hradbách.
Dobre. Každý večer si budeš sama, he? Prekvapujúco aj tento hrádok má hradné bralo. Útokom doby. Na severnej strane. Lesnými cestami sme zbehli späť do údolia Muránky. Tri peniažky a skalka. Dnes však obzrieme vrchy na ľavom brehu. Zanechávame Muteň i Múrik a mierime do svahu nad Jelšavskou teplicou. Zarastajúcou stráňou vrchu Stráň nás našťastie vedie chodník netradične vyznačený kamennými mužikmi. V poludnejšom úpeku sme sa na hrebeň vyplazili s vyplazenými jazykmi. V hrebeňových skalách Stráne je viacero jaskýň, ale na pokus odhaliť ich sa vybrala len naša prieskumná dvojica. Márne. Museli by preskúmať väčšie územie. Čakal nás ešte zostup do sedla a plazenie na vrchol slovenskej skaly. Priamo pod vrcholom nás prekvapili z výšky neznámej budovy. Vrchol tvorí ostrý, štíhlý skalný rad. S výhľadom na hrádok a známy horský hotel neďaleko Ochtínskej jaskyne. Skalnatý hrebeň je dlhý, členitý a vysoký. Dnes si pivo zaslúžime. Na zdravie. Roma Peklova. Na zdravie. Ešte akože blnká. Tak si ešte z vodou nemal, čo? Akože blnká. Z hodou okolností sme sa k pivnému osvieženiu dostali až pred večerou v penzióne Flipper, kde sme ubytovaní. O to príjemnejšie sme si užívali atmosféru jazera Miková, ktoré sa stalo vyhľadávaným oddychovým miestom ľudí zo širokého okolia.
je to skutočne príjemné miesto.